Tak leto sa končí, som pre vás. Takže aké to bolo sa opäť vidieť s chalanmi po dlhšom čase? No, príjemný pocit, keďže celý čas som bol iba Humenom a na východe Slovenska Košice Svidník, takže konečne som potriebal aj iných ľudí a veľmi ma to potešilo. Určite to nebude jednoduché prepnúť z takého pohodového režimu, aj keď ste sa určite udržiavali do nejakej takej driny, takže no, psychicky osobne, si sa pripravil? Osobne si myslím, že každý trošku zlenivel, ja určite. Nie, ja nemyslím si, že trošku, tak myslím si, že budeme potrebovať trošku času, aby sme na to nabehli. Je tu nový tréner Marek Kardoš, ako ho ty osobne poznáš a ako sa tešíš na spoluprácu s ním? Osobne nemám skoro žiadnu skúsenosť s ním, ale stretli sme sa v zápase Tokat proti Kazeň Berčike, takže poznáme sa to jedine takto osobne z videnia, ale čo sa týka trenerskej stránky, tak to neviem. Vidím, že už nepatríš medzi tých najmladších, aj keď si mladý, že nemusíš robiť sieť, takže teší ťa aspoň a musíš, takže patríš. Takže teraz sa flákaš, že som ťa vytiahol na rozhovor. OK, ako bude vyzerať tvoja budúcnosť klubová, čo môžeš povedať, bol si v Turecku poslednú sezónu, čo sa rysuje? Tak najväčší záujem o mňa bol v Turecku, pochopiteľne, ale zatiaľ konkrétne nemám nič, nemôžem nič konkretizovať. Mohol som ostať v Tokate, ale tam za mnou počítali na pozíciu univerzála, čo sa mi nepáčilo, tak som hľadal ďalej a uvidíme, čo to prinosie. Na to nadviažem, lebo práve tu v repre s tebou počítajú aspoň na tento blok ako na účko. Takže ako si sa s týmto vyrovnal? Sám ešte neviem, ako presne si to predstavujú a čo mám od toho, ja akože neviem, čo, ako s tým mám počítať, takže uvidíme. No. Jasné. Ako si strávil to obdobie, keď sa nič nehralo? Čo si robil? Často to bol tenis, posilka, beach volejbal, alebo iba také klasické prechádzky do prírody. Na koho si sa tuto najviac tešil? Na koho? Si dlho nevidel? To, nemám takého obľúbenca, všetkých som rád videl. Jasné, OK, ďakujem.